Naučila som sa aktívnejšie počúvať a je fascinujúce sledovať, ako správne položenými otázkami moje ženy v červenom stane nachádzajú svoje vlastné odpovede, ktoré boli predtým pred nimi skryté. Tento kurz mi úplne zmenil pohľad na mentálny coaching. Je super vidieť, ako správne otázky dokážu posunúť veci vpred a posunúť človeka k svojim cieľom. Coaching mi pomáha nájsť riešenie na každý problém a nie hľadať problém na každé riešenie. Vďaka kurzu môžem efektívne pomáhať druhým a popri tom sa rozvíjať aj ja sama, čo je popri umení oblasť, ktorá ma už dlhé roky fascinuje. Predtým som oveľa viac rozprával a takmer vôbec nepočúval. Dnes už vediem svojich ľudí tak, že si robia rozhodnutia sami a hľadajú svoje riešenia. Ja mám tým pádom menej práce a menej stresu. 20 rokov skúseností, medzinárodná akreditácia, 1500 absolventov, odbornosť s ľudským prístupom, life coaching kurz, business coaching kurz. Aj vy sa naučíte koučovať v Business Coaching College. www.koučovaciaškola.sk